To bolo politické rozhodnutie, že 8 lietajúcich migov uzemním. Vy si pletiete jednu vec, ja to znova veľmi dôsledne vysvetlím. Lietadlá, ktoré máte k dispozícii, plnia niekoľko úloh. Jedna je samotná služba ochrany vzdušného priestoru, v ktorej sú buď dve, alebo jedno lietadlo v pohotovosti, pripravené okamžite k vzletu, plne nabité raketami, spolu s minimálne jedným lietadlom v zálohe. Takže nikdy nemôže byť jedno. Musia byť vždy minimálne dve. Štandardné pravidlo je minimálne 3, lebo dve majú byť na pohotovosti, nabité, pripravené k vzletu. Tuto máte vlastne konkrétne záznamy v tých materiách, ktoré kedykoľvek mohla generálna prokuratúra si nechať sprístupniť, že do poslednej chvíli, do rozhodnutia Ministerstva obrany o uzemnení MiG-29. To nebolo technické rozhodnutie, že už vlastne nefungovali. To bolo politické rozhodnutie, že 8 lietajúcich MiGov uzemním, keď to takto poviem. Napriek tomu v čase darovania, to znamená 3/4 roka po rozhodnutí o tom uzemnení, ešte stále malo 5 lietadiel plne funkčné papiere. Akurát, že na niektorých sa už 3/4 roka nevykonával žiaden servis, hoci sa mal, to je dôvod, prečo odleteli len 4, ale schopné v ten rok, o ktorom hovorí pán krajský prokurátor, lietalo ich 8. To je proste fakt. A on nám hovoril na tlačovej konferencii, že 0 až 1. A to je škandalózne.